Dobrý deň, milí priatelia. Dnešný deň, toto video bude kvôli tomu, aby sme sa naozaj uvedomili. To, že mám teraz toto rúško, to znamená, že takto sa budeme naďalej stretávať. Toto stretnutie budeme mať bežne vo vybavení. Ja teraz momentálne nemám tu respirátor, ale budem sa snažiť si ho ešte zohnať, keďže teraz nie je to také vôbec jednoduché. Ale aj keď teda idem do ulic a proste niekto kašle alebo má nejaký ten infekt, aspoň nejakým spôsobom to pomôže. Dnešný deň som sa rozhodla, že už si to nasadím a natiahnem rukavice a tak budem nakupovať. Musíme sa naozaj chrániť. Ohľadom tohto koronavírusu je už veľmi veľa informácií, je tu veľmi veľa poznatkov, skúseností špeciálnych lekárov, ale aj pracovníkov. A čo je hlavné, tak tých, ktorých sa to hlavne týka, že sú zasiahnutí, sú izolovaní, sú vo veľmi ťažkej karanténe. To, že sa rozhodli na sociálnych sieťach odovzdávať informácie pre ochranu nás, ja sa chcem touto formou všetkým poďakovať, lebo to veľa pre nás znamená. Tí ľudia, ktorí sú žijúci v Taliansku, tak oni už vedia nám poradiť v určitých situáciách, ako sa máme zachovať, čo všetko máme pre to urobiť. Takže ja som sa rozhodla teraz natočiť toto video, aby som vám dala nejaké tie informácie z tých získaných informácií, ale aj z tých informácií, ktoré mi prišli ako teda odozdanie duchovnej správy. Tým, že tento koronavírus je neskutočne veľmi silný, tak to vidíte aj sami, o tom nemusím ja vôbec rozprávať, lebo vidíte, aká je veľmi ťažká, náročná situácia, aj keď si to niektorí vôbec neuvedomujú a stále si to berú na veľmi ľahkú váhu. Ja som dostávala správy ako duchovné správy viac ako 2 týždne dozadu, že zavriem predajňu. Vôbec som ani netušila, že prečo mám zavrieť predajňu, že na nejaké obdobie, a až potom som to pochopila, že keď už to začalo byť v Bratislave a akým veľmi rýchlým tempom to napáda tento vírus ostatných ľudí, tak potom som si uvedomila, že áno, je to najlepšie teda naozaj zavrieť, treba počúvať a byť naozaj poslušný a disciplinovaný. Disciplinovanosť je v tomto okamžiku veľmi potrebná. To, že niekto povie, robíte paniku. Nikto nerobí paniku, tá panika je už totižto dávno, lebo nie sme takí blbí, ako si niekto myslí, ale sme naozaj niektorí z nás veľmi obozretní a oveľa viacej múdrejší, ako by sme si aj vôbec mysleli. To, že sa toto stalo, tak sa to stalo z nejakých dôvodov. Muselo to nejaká prísť, musel to niekto vlastne vytvoriť. Nebolo to len tak. Ale dobre, keďže sa to už takto stalo, tak my už musíme proti tomu bojovať a chrániť sa. Takže rúška určite áno. Zatiaľ aspoň takéto, pokiaľ nemáte respirátory. Ak nemáte žiadne takéto, tak dajte si aspoň nejaké šále, nejaké bavlnené, ktoré môžete oprať alebo sterilizovať, alebo v párnej pračke to proste preprať, a keď nie, opriete to, tak to poriadne vyžehlite. Nech sa zabijú nejakým spôsobom teda tie vírusy. Tento vírus je neskutočne dokonalý a veľmi silný. A ja som sa tešila, že keď príde teplo, ono to nebude sa tak množiť. Nie je to tak. A vôbec to tak nie je.
A tomuto vírusu vôbec nevadí teplo. A je mu jedno, či je zima, či je leto, či prší alebo sneží, je mu to absolútne jedno. On je tak dokonale zmutovaný, že ešte takýto vírus sme tu naozaj vôbec nemali v tejto našej planete. Takže tu len platia pravidlá. Nakúpiť si čo najviac potravín, hlavne trvanlivé, minimálne na nejaký mesiac alebo 2. Nevychádzať z domu von, zabezpečiť si hygienické potreby z lekárskeho, tiež hľadiska, tí, ktorí berú lieky, a popri tom ešte nakúpiť nejaké vitamíny, hlavne vitamín C, D a paralen. Ten si treba dať občas, preventívne. Ja mám veľmi rada grepové šťavy, odporúčam, ktoré naozaj veľmi posilňujú imunitný systém. A tiež citróny a aj med. Med je tiež považovaný za antioxidant, tak tiež on podporuje imunitný systém. Okrem toho, tí, ktorí máte propolis alebo nejaké čajíky bylinkové, tak tiež si dávajte na podporu imunity, ako šípka alebo teda tento zázvorový čajík. Pardon za ten brept. Tiež tam treba potom dodržiavať pitný režim, lebo on odvodňuje, tak treba aj na toto dávať pozor. Z týchto opatrení treba si naozaj zabezpečiť všetko. Najprv by som vám to odporúčala, aby ste to zapísali, uvedomili si, čo všetko treba, a hlavne dezinfekčné prostriedky. Dezinfekčné prostriedky v tej forme, kde môžete naozaj dezinfikovať rôzne víry a baktérie. Môže tam byť savo, môže tam byť nejaký lieh, nejaký alkohol, poprípade alpa, a to je taká výrazná, silná. Aj v lekárni môžete dostať nejaké také silné dezinfekčné chlorové, nejaké takéto možnosti, s ktorými môžete poutierať nejaké povrchy, ruky alebo teda kľúčky. Ja keď som dnes išla na nákup, tak zobrala som si toto rúško a popri tom som si natiahla rukavice. Rukavice tie jednorazové. A niektorí ľudia boli prekvapení, ale učte sa. Učte sa, nech vám to není čudné, že niekoho takého zbadáte, že má rukavice a že má vlastné rúško. A buďte aj vy tí, ktorí naozaj budú reagovať na to veľmi múdro a tiež to isté budú robiť. Týmto zabránime šírenie tohto vírusu a zároveň pomôžeme nielen sami sebe, ale aj našim blízkym, rodinám, detičkám a hlavne starým ľuďom. Je to veľmi vážna naozaj situácia, takže majte to na vedomie. Už len z toho hľadiska, že pozrite sa len na to naše Taliansko, ktoré je nedaleko nás a za akú krátku dobu sa dostalo do červenej zóny. Čo sa tam ako udialo? Nebrali to jednoducho vážne. Mali z toho úplne ako, že však dobre, no tak volá, čo je, to je obyčajná chrypka. Nie je to tak. Ešte v živote nikdy toľko ľudí neumieralo, ako umiera teraz. Umierajú ľudia, áno, s oslabeným imunitným systémom, ale nie je takýto počet. Takže už to je čo na zamyslenie. Dezinfekcia by mala byť naozaj veľmi silná už len z toho hľadiska, keď ideme do obchodu, držíme košík, berieme do rúk rôzne potraviny. Ja výlučne nekupujem otvorené potraviny, ktoré nie sú zabalené. Ja ich proste nekúpim. Kupujem už len zabalené potraviny, lebo ja si všímam, že tí ľudia sú naozaj sebeckí a kýchajú a kašľú na to pečivo, alebo koláče, alebo ja neviem, nejaké chlebíky.
a je to naozaj tak na zamyslenia hodné. Buďte troška naozaj už múdrejší. Zamyslite sa nad tým, že ubližujete vášmu okoliu a prichádzame naozaj do veľmi ťažkej doby. Bolo by dobré očistiť si po nákupe aj telefón, keďže používame tie QR kódy alebo čiarové kódy alebo čokoľvek, platobné brány, vyčistiť mobil, vyčistiť kľúče od auta alebo od domu. Proste naozaj treba na všetko myslieť. Netreba na nič zabudnúť, lebo nás to môže naozaj stať aj život. Toto nie je strašenie. Toto je veľmi vážna vec. Okrem toho, dodržujte určité postupy a chránenia sa a nechytajte si oči, nechytajte si nos, nechytajte si ústa, pokiaľ nemáte dostatočne vyčistené tie ruky. A ak by ste aj mali vyčistené tie ruky, zoberte si radšej servítku a s tou si môžete poutierať oči alebo teda nos, keď začne buď svrbieť, alebo ja neviem, to už každý vie, že čo už by mal vlastne naozaj robiť v takejto situácii, ale tak no, radšej si necháme poradiť. To, že tento koronavírus naozaj veľmi odolný, on je odolný voči teplu a voči všetkým týmto zmenám, to už som spomínala, ale okrem toho sa šíri veľmi rýchlo, tak preto by som vás chcela ešte poprosiť, že dodržujte čiastočný odstup od ľudí pri stretnutí, náhodou stretnutí. Nebuďte mu nalepení na chrbte, alebo keď sa aj nakupuje, dodržujte minimálne meter. Aj keby sa malo dodržovať aspoň teda tie 4 metre, aby ste boli dostatočne chránení, tak ja sa snažím mať aspoň tie 2 metre. Je to z hľadiska bezpečnosti oveľa múdrejšie, ako byť nalepená niekomu na chrbte alebo niekto mne a dýchať na mňa. Ja si myslím, že to nebolo by také rozumné. Rozumné je to, že budeme dodržiavať všetky pravidlá, aj všetky úkony, aj tie, čo sú nám povedané z ministerstva vlády. Aj keď vieme, že ten počet ľudí je oveľa a oveľa väčší, ako je nám povedané, na tom aj tak sa nič nezmení. Zmeníme to len my tým, že budeme sa zdržiavať naozaj len doma. Všetci tí, ktorí môžete zostať doma, nepracujete v nemocniciach alebo ja neviem, nejakých ťažkých prácach, zostaňte. Lebo aj tak nás bude čoraz viac a viac doma a nakoniec budeme v takej bytovej karanténe, že nevylezeme vôbec von. Pokiaľ nebudeme dodržiavať všetky pravidlá, všetky prikázania tejto disciplíny, tak budeme ešte horšie na tom, ako je Taliansko. Je to naozaj veľmi vážna situácia. Táto situácia sa musela prísť preto, lebo všetci ľudia, ktorí žijú tu na tejto planéte, tak každý myslí inak. A jeden myslí na to, aby pomohol a druhý myslí na to, aby bolo pomoci len jemu danej a nie sú žiadne vyvážené energie. Čiže muselo k tomuto prísť preto, lebo si nevážime nič. Nevážime si absolútne ani túto našu planetu. My sme ju doslovne a do písmena zlumpárili. A to mi musíte dať naozaj za pravdu. Je celkom zničená. Je normálne, aby toľko špiny bolo v mori, aby zvieratá uhýňali.
aby tu bolo toľko chorôb, koľko tu nebolo nikdy v živote. Ja, čo si pamätám, v 70. rokoch, 80. rokoch, nikdy nebolo toľko onkologických pacientov, čo je teraz. My sme otrovení. Nemáme zdravú životosprávu, aj keď si myslíme, že zdravo žijeme, keď si dáme nejakú zeleninu, aj tam sú samé dusičňany. No, nebudem hovoriť o túto prednášku, čo sa týka zdravia, ale chcem vás veľmi pekne poprosiť, ešte raz dodržujte naozaj veľmi prísne tieto pravidlá hygieny, dezinfekcie a aby sme sa naozaj mohli vyhnúť čo najmenej týchto chorôb. A zároveň vás chcem ešte veľmi pekne poprosiť, otvorte si srdcia k Pánu Bohu. Začnite sa modliť. Poproste Boha, Ducha Svätého, archanielov o uzdravenie a o pomoc, o záchranu. Nech prečistia svojou zázračnou silou všetkých ľudí, ale aj celú planétu. Toto je naozaj veľmi dôležité, to modlenie. Prosím vás, modlite sa kedykoľvek, kedy si na to spomeniete. Ešte raz musím povedať, že táto situácia vôbec nie je jednoduchá, je naozaj veľmi vážna. Tak otvorte srdcia, otvorte oči a začnite myslieť na to, že Boh sa na nás pozerá a čaká, ako my zareagujeme. Tak zamyslíme sa nad tým. To, že vám to takto už hovorím, tak to tiež nie je len tak, ale som už prinútená niečo robiť aj pre vás, aby ste sa uvedomili a znovu spamätali sa. Ja vám veľmi pekne ďakujem a ak chcete, môžete zdieľať toto video a ak so mnou súhlasíte, môžete dať like alebo odberať tieto natočené videá. Prajem vám všetkým len zdravie, len naozaj zdravíčko, lebo to je teraz naozaj veľmi potrebné. A silnú vieru. Nevzdávajte to, spoločnými silami to naozaj zvládneme. Len vás naozaj prosím, skúste sa zamyslieť nad tými správami, čo dávam na ten Facebook, lebo nie je mysliteľné, koľko tam mám veľmi veľa ľudí a koľko ľudí sa napája. Tak ak vám naozaj záleží na tejto planéte, aj na vás, aby ste tu žili, tak začnite už niečo pre to robiť aj vy. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste to všetko vypočuli a prajem vám veľa trpezlivosti, veľa síl a božského požehnania.